Čaute, dneska si ukážeme, jak sa montuje studený systém Coreda 2000. Nachystáme si rovnaké pozície s rovnakým číslem. Rozbaliť si to snad dokáže každý sám, takže to natáčať nebudeme. Tak, po rozbalení si teraz nameráme diery, do ktorých budeme kotviť. Spodnú kolenicu nekotvíme, to poznáme podľa otokových kanálov. Tak týto kolu si to teraz nameráme. Musíte si dať pozor na výšku, lebo my dávame zvyčajne 10 od kraja, ale tu nám 10 nevychádza, takže tam musíme dať 12,5 napríklad. Po označení dier sme si ich navrtali na cikcak, každý približne 50 cm, 10 od kraju. Vysypali sme z toho hliníkové piliny, aby nezostali v ráme. Potom následne 5 imbus vyšrobujeme tieto spojovacie šroubky. Nachystáme si tú rovinu, tak ako máme my tu, na skladanie rámu. Tak teraz, keď tu máme rám, môžeme si dať dokopy. Následne dáme všetky rohy dokopy. No, teraz máme rám spojený, ideme ho zašrobovať. Teraz si tam vrátime tie šroubky, čo sme si vyšrobovali. Na toto sú najlepší dvaja ľudia, lebo jeden to musí vždy takto držať a druhý musí zatiahnuť šrouby. Takže teraz potrebujem svojho kolegu. Tak po zatiahnutí všetkých rohov môžeme teraz rám posadiť do otvoru. Poskladaný rám sme vložili do otvoru, pošrubovali do váhy a vypodložili každých cca 50 cm kolajnicu spodnú do roviny. Posuvy máme osadené, teraz ich musíme vyštelovať. Posuvy sa dávajú vždycky nálepkou von do exteriéru. Posuvy sa štelujú tak, že vlastne dorazíme si k rámu posuv a tuto uvidíme, že či lícuje posuv s rámom. Ránu môžeme mať síce v rovine, ale kolieska nemusia byť dobre vyštelované, takže teraz si na tejto strane musíme spustiť. Takže povolovať. Tu je na 5 imbus, tam treba nájsť, je tam šrob. A teraz ho trošku povolíme, napríklad o 2 otáčky a zase vyskúšame. A už nám sedí. Takto vyštelujeme všetky posuvy, musia nám lícovať jeden s druhým, aby potom dobre do seba zapadali zaklapávacie rišty, ktoré sú na nich dané. Musí tam byť rovnomerná fúga. Tak. Teraz vám ukážeme, ako sa montujú zámky na posuvoch. Zoberieme si nožík, vycvakneme si plast. Zoberieme si túto časť zámku, 2,5 imbusov pichneme sem a takto, ako ho mám, ho tam vložím do časti. Potom ho dotiahnem, aby mi to ten kus držalo. Tak. Teraz si zoberieme plastovú podložku. Zámok si dáme do vrchnej pozície. Takto. Vyložíme podložku na vrch zámku.
aby sme si preniesli výšku zámku. Dáme k posuvu. Označíme vlastne spodnú výšku zámku. A teraz namontujeme druhý protikus zámku. Teraz si zoberieme druhý kus zámku. Ten si priložíme na rám, tak aby spodok bol 2 mm nad čiarkou. A vrtáme vrchný šrob cca do stredu, tak aby sme s ním vedeli ešte hýbať. Teraz si ten zámok prišrobujeme. A teraz skúsime, či nám zámok zamyká. Dáme si ho do spodnej pozície. Pritlačíme k rámu. Nahore dáme a malo by byť zatvorené. Vyskúšame, je. Tým pádom dávame druhý šrob do zámku. Teraz vám ukážeme, ako sa montujú zámky na posuv s kľúčkou a fabkou. Kľúčku si dáme do vodorovnej pozície, potom si následne označíme vrchy zámkov. Potom si posuv priložíme k rámu, preneseme si výšky na rám. No a potom si navrtáme priamo do tých čiarok dvojkovrtákom diery. Prosto? No. Natáčaš. Ani dier si zoberieme tieto komponenty, vložíme do seba, dáme šrobik a zašrobujeme do diery. Takto to zopakujeme na všetkých troch pozíciách. Po prichytení zámkov pridáme ďalšie šroby. No a teraz máme zámky našrobované. Môžeme vyskúšať, či zámky fungujú. Takže vo vodorovnej polohe dotlačíme k rámu, dáme na dole, zatvorené. Keď chceme zamknúť, zamkneme, aj zamknuté odomkneme, dáme do vodorovnej polohy a otvárame. Teraz si dáme zaklapávacie lišty. Každé lišty sú označené pozíciu, toto máme jednotku. Na dverách sú označené pozície, na venkovných nálepkách. Ty sa dáme potom dole. Lišty, aby sme sa nepomýlili, tak vlastne ako máme pozície ven, venek, stred a tu je vnútro, tak si ich dáme presne zrkadlovo takto opačne. Tým pádem tu nám idú dve donútra a tady idú dve ven. Lišty
Podrž kolega. Lišty nasádzame prvé do spodnej kolajnice, potom do vrchu a túto musíme byť vždy zarovno vrchu. Takto s to prstom chytíme a zacvakneme. Teraz si lišty namontujeme, plus minus tam, kde začína sklo, dávame prvý. Jeden do stredu, ja ich dávam vždy tam, kde je vrch madla, takže v tejto výške. A jeden potom taktiež tu do spodu, kde začína sklo. Vždy po našrobovaní posuvu ich treba vytriasť, takto, lebo sú tam špony, aby sa nechytili na kolečka. Všetko zaklapávacích líšť si teraz vyskúšame, či posuvy zamykajú, tak ako majú. Drží, dorazíme, netreba sa toho báť trochu buchnúť. Drží. Takže funguje. Ak by nefungoval, tak treba povoliť ten imbus 2,5 a túto ho posunúť ten protikus viac dopredu. A potom zase zatiahnuť, aby chytil do zámku. No. Po namontovaní zámkov a líšť si teraz namontujeme tieto doraze. Je to jednoduchá montáž, tu sú predpripravené na to diery, tu sa iba zacvakne za tento háčik takto donútra, zašrobuje samoreznými šroubami a potom sa takto zacvakne. A slúži to na to, aby vlastne keď sa náhodou buchne do strany alebo do druhých dverí, do sieťky, kto má, tak aby sa neodieral hliník. Tak a po namontovaní dorazov treba vždy vyklepať posuvy, lebo je v nich potom takýto bordel, aby sa to nechytilo na kolieska. Po namontovaní dorazov si teraz označíme fixkou konce. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. A ideme osádzať teraz štetiny medzi posuvy, aby neprefúkovalo. Máme štetiny tenké, štetiny hrubé. Tí tenké idú do vonkajšej kolajnice, teda od tejto čiarky ideme s tým von, teda dovnútra, pardon. A takto jednoducho len zašrubujeme dva šroubky a to isté zopakujeme aj v hornej kolajnici. Teraz tá štetina zapadne a nemalo by prefúkovať nám teraz. A teraz ideme osadiť tú širokú štetinu, tu dávame do vnútorného posuvu, je tu kvôli tomu falc, aby to tam vošlo. Montáž ukončenú a celú hotovú. Koreda 2000. Vidíme sa pri ďalšej videomontáži.